Na prvý pohľad takýto usušený zdrab kože nehovorí takmer nič. Po bližšom štúdiu však dokáže odhaliť takúto krásu. A dokáže odhaliť aj o mnoho viac. Ahojte, moje meno je Lukáš Jurčo, žijem na Hriňovských Lazoch a pracujem ako kožušník. Hlavným zdrojom mojej inšpirácie je terénny výskum, z ktorého mi plynú nie iba zaujímavé informácie, ale častokrát aj rôzne artefakty. Ich kvalita je rôzna, častokrát sú to iba smeti, ktoré na prvý pohľad mlčia. Oni však skrývajú zaujímavé príbehy, ktoré postupne odhaľujem. Tieto príbehy sú pre mňa natoľko vzácne, že som sa rozhodol podeliť sa s vami o ne. No a vo forme, ktorú si zaslúžia, teda vo formáte peknej knihy. Kniha nesie názov Kušnierske denníky a zachytáva životné príbehy a osudy kožušníckych majstrov, ale taktiež i nositeľov týchto pôvodných výrobkov, no a popisujú aj tvorbu replik, ktoré vyrábam ja. Publikácia je bohato ilustrovaná historickými fotografiami z rôznych zbierok a takisto aj fotografiami novovytvorených kožuchov. Ľudská pamäť je veľmi krátka, miesto si však pamätá o mnoho dlhšie. Podporením publikácie Kušnierske denníky nám umožníte vykonať ďalšie výskumy a odhaliť ďalšie zabudnuté príbehy. Link na podporu nášho projektu na Startlabe nájdete v popise videa. Ďakujem.